Zdravím vás pri 29. dieli videomagazínu Gamebox. Dnes sa pozrieme na zúbok novým hrám, ďalej tu máme veľa ohlásení a v neposlednej rade sa pozrieme aj na videorecenziu skvelého Logitech rádia. Pri 29. dieli vás zdraví Shax a my môžeme začať. The Walking Dead je prepadák. Nebojte sa, samozrejme hovorím o hre od Activision s názvom The Walking Dead Survival Instinct. Tejto hre Activision moc reklamu pred vydaním nerobil. A už aj vieme prečo. Sice jeden gameplay ukázali ešte pred vydaním hry, no teraz už s istotou vieme, že gameplay bol o niečo prikreslený. Po grafickej stránke je to hra z roku približne 2002. Hraje sa hrozne a ešte aj stereotypne. Známky, ktoré si táto hra odniesla, sa pohybujú od 1 z 10 do 5 z 10. No, predsa len vyskúšajte si to sami. Máme informácie, že sa pracuje na novom Tomb Raideri. Lara by mala byť oveľa skúsenejšia a tým by mali byť aj úlohy o niečo ťažšie. Vývojári hovoria, že multiplayer bol v tohtoročnom Tomb Raiderovi dobrý nápad, takže sa podľa všetkého môžeme tešiť na multiplayerovú časť aj v nasledujúcom dieli. Square Enix už zaregistrovalo aj domenu s názvom Lara Croft Reflection. Uvidíme, čo bude ďalej. Star Wars The Old Republic nabral vďaka free-to-play modelu až 2 milióny nových hráčov, ktorí každý deň pribúdajú. Lenže toto sú len čísla. Nie je isté, koľko ľudí z týchto 2 miliónov hraje aktívne a ktorí tam len vytvorili účty a už nehrajú. EA nikdy nebola moc otvorená, takže presnejšie čísla nemáme. Vieme len to, že platiacich hráčov je menej ako 1 milión. No ja osobne dúfam, že hráčov bude stále pribúdať a bude ich dosť na to, aby táto perfektná hra nezanikla. This is the thanks I get. Steam otvoril sekciu Early Aces. Táto sekcia bude hráčom ponúkať vyskúšanie si ešte vyvíjaných hier, ktoré im vydavatelia dávajú otestovať v alfa alebo beta teste, po ktorom hráči budú vývojárom písať chyby a bugy v hre a oni ich stihnú opraviť ešte pred oficiálnym vydaním hry. Túto sekciu už využívajú hry ako je Arma 3, Gear Up a veľa, veľa ďalších. Welcome to Big Picture, where Steam... Bol oznámený aj nový Sniper Elite 3. Samozrejme, že Sniper Elite V2 nebol žiadny prepadák. Jeho predaje vystúpili až na číslo 1,1 milióna kopií. Nový diel bude na konzole Xbox 360, PlayStation 3 a novej generácie týchto dvoch konzol. O príbehu vieme len toľko, že hra sa bude odohrávať v druhej svetovej vojne a bude mať stále toho istého snajpra. Logo naznačuje aj to, že v hre bude zakomponovaná aj Afrika. Hra by mala výjsť v roku 2014. Blizzard oznámil free-to-play model Heroes of Warcraft. 15-členný tím vývojárov z Blizzardu s názvom Team 5 malo za úlohu vymýšľať nové, jednoduché hry. A tak sa aj stalo. Ich prvá hra bude strategická karetná hra Hearthstone Heroes of Warcraft. Bude to v 2D, ale tešiť sa môžete na veľa 3D prvkov. Zatiaľ nemáme informácie, kedy táto hra vychádza, no s určitosťou vieme, že hráči tzv. WoWka sa majú na čo tešiť. Guild Wars 2 stále rastie. Každý mesiac vychádza do tejto hry nejaký ten prídavok, tak ani tento mesiac nebude iný. Prídavky nesú názov Flame and Frost a tentokrát pod názvom The Rising. V tomto diele stretneme Norna Brahama a Charku Rox.
Týmto dvom budeme musieť pomáhať obraňovať ich územie pred úplným zničením. Zmienca takisto dočká aj PvP a World vs. World. Prídavok vychádza už 26. marca. When the reactor blew, the world's fabric turned... Vyšli teasere pre Battlefield 4. My máme oficiálne informácie, že Battlefield 4, a teda aj jeho prvý trailer, budú vypustené na slnko sveta už 27. marca 2013. Zaregistrujte sa na stránke battlefield.com a získate aj dogtag pre Battlefield 3 s názvom Bol som tam. České štúdio Conquest Entertainment nás veľmi milo prekvapilo. Oznámil nám totiž, že nový Assassin's Creed 4 Black Flag bude obsahovať české titulky pre Xbox 360 aj PlayStation 3. Ako vidíme, Assassin udržuje svoje tradície tak, ako to bolo už v treťom dieli. Assassin vychádza pre konzole Xbox 360 a PlayStation 3 31. októbra 2013 a pre počítač podľa oficiálnych informácií o niečo neskôr. Votrelci dostali svoj najväčší patch, v ktorom sa opravujú nielen bugy, ale hlavne textúry. Ide o 4-gigabajtový patch, v ktorom sa vývojári snažia opraviť to, čo sa opraviť už nedá. Väčšie rozlíšenie textúr, opravy kooperatívneho modu, úprava obťažnosti, vizuálne vylepšenia, oprava bugov a tak ďalej. Toto všetko obsahuje tento veľký patch, ktorý je skoro väčší ako celá hra. Patch sa automaticky stiahne zo systému Steam. No preca, pozrite sa sami. Ďalší skvelý produkt, ktorý nám zaslal Logitech do našej redakcie Gameboxu, je malý, výkonný a proste skvelý. Prehrávač Logitech Squeezy Box Radio sa pripája k domácej sieti Wi-Fi, čím umožňuje počúvanie širokej škály hudby kdekoľvek v domácnosti. Môžete naladiť tisíce bezplatných internetových rozhlasových staníc, objavovať novú hudbu pomocou služieb ako napríklad Last.fm a Deezer, alebo počúvať svoju vlastnú kolekciu digitálnej hudby, vrátane súborov bez ochrany DRM stiahnutých prostredníctvom služby iTunes Plus. Ak používate službu Facebook, môžete zdieľať hudobné odporúčania a zobrazovať stav, odporúčania a fotografie priateľov priamo v prehrávači Squeezybox Radio. Môžete začať počúvať behom pár minút a na farebnom displeji zobraziť obal albumu, údaje o skladbe a stanici a ďalšie informácie. Prehrávať Squeezybox Radio poteší nielen vaše uši, ale aj vaše oči. Skvelý zvuk získate v malom balení. Vďaka kompaktnému prevedeniu si môžete sitý, kvalitný zvuk s veľmi nízkym skreslením vychutnať kdekoľvek v domácnosti. Poďme si uviesť všeobecnú špecifikáciu Squeezyboxu. Máme tu 24-bitový farebný displej LCD s uhlopriečkou 6,1 cm, čo je 2,4 palca. Snímač okolitého osvetlenia pre nastavenie jasu displeja podľa okolia, 6 tlačidiel predvolie pre prístup k obľúbeným rozhlasovým staniciam a zoznamom skladieb jedným dotykom, budík s nastavením na 7 dní, vstup cez stereofónny konektor 3,5 mm a vysoko kvalitný výškový reproduktor s mekou membránou o priemere 1,9 cm a vysokovýkonný tlakový basový reproduktor o priemere 7,6 cm. Toto rádio sme mali u nás v redakcii Gameboxu približne 2 mesiace a bolo stále využívané. Tak si teda poďme zhrnúť klady a zápory. Klady, skvelý zvuk, pekný dizajn, veľký displej, nekonečný výber rádia dobrej muziky a v neposlednej rade aj pripojenie na sociálne siete Facebook. Zápory. Rádio funguje jedine po pripojení na Wi-Fi, takže žiadne FM neočakávajte. A takisto je celé menu a výber celkom neprehľadné, takže vám istý čas potrvá niečo nájsť.
ja osobne hodnotím 80% a určite sa máte na čo tešiť, ak si toto zariadenie kúpite. Hey, Artyom, when you left your home station... Ako už isto viete, hororová hra Metro Last Light bola odložená, no vychádza už o pár mesiacov. Aby sme na tento titul nezabudli, GameSpot pre nás pripravil 10-minútový gameplay z hry. V gameplayi uvidíme či už rôzne príšery, ktoré nás chcú zabiť, ale aj spôsob vyberania predmetov z mŕtvych tiel a podobne. Hra vychádza na konzole Xbox 360, počítač a PlayStation 3 už 18.10.2013. Something's moving in the next room. Open the gate, I'll cover. Vývojári z Naughty Dog oznámili, že tohtoročný titul The Last of Us bude mať najdlhšiu kampaň, akú kedy štúdio spravilo. Citujem Arne Mayera. Kampaň bude mať určite 12 a možno až 16 hodín, to už závisí na každom hráčovi, či bude hru hrať pomaly a potichu, alebo bude robiť hre hluk a zabíjať všetko, čo mu príde do cesty. Ako už vieme, vždy keď sa hlavný hrdina zraní, je pomalejší. Hra vychádza na PlayStation 3 7.5.2013 aj v Survival edícii. Minulý týždeň sa odohralo Game Expo v Bratislave. My sme boli pri tom. Ja vás pozývam na 15 minút skvelej zábavy a záznamov z Game Expa, ktoré uvidíte vo videjku a kliknete na odkaz v popise tohto videa. Ako isto viete, známe firmy začali do svojich hier stále viac a viac pridávať mikrotransakcie. A nie je tomu inak ani v hre Gears of War Judgment, ktorá sa na pultoch len teraz začala zahrievať. U tohto skvelého titulu hovoríme o mikrotransakciách na zápasy, v ktorých si budete môcť zdvojnásobiť počet XP-čok v hre. Za 80 MS pointov si kúpite 10 zápasov, za 560 MS pointov 100 zápasov a za 800 MS pointov 200 zápasov. No neviem, či to už s týmito minitransakciami nezačínajú štúdia preháňať. Čo na to poviete vy? Keď Blizzard oznámil, že Diablo 3 vyjde pre PlayStation 3, hneď aj oznámil, že nebude musieť byť pripojený na internet. A ihneď na to začali padať otázky typu, bude mať Diablo 3 na PlayStation aj aukcie? Teraz Blizzard oznámil, že aukcie sa na konzolovej verzii nachádzať nebudú a preto museli prekopať aj systém hľadania itemov. No stále sa rozpráva len o PlayStation 3 verzii. Možno, že v PlayStation 4 verzii už aukcie budú, ale to sa musíme nechať prekvapiť. Pred dvoma rokmi Square Enix oznámil, že prekope svoj hit Final Fantasy do HD obalu. No to bola jediná informácia, ktorú nám dali. Ale my tu máme ďalšie nové informácie, ktoré toto štúdio oznámilo pred niekoľkými dňami. Odhalili názov, a to Final Fantasy 10 a Final Fantasy 10.2 HD Remake. Z tohto názvu by sme už mali vedieť, že sa bude jednať o remake až dvoch titulov, a to Final Fantasy 10 a Final Fantasy 10.2. Viac informácií by sme mali dostať už v najbližších dňoch. Radio Revolution. Radio Revolution. Radio Revolution. Radio Revolution.